Zoberte si takúto šablónu alebo akúkoľvek máte, stencil. A zoberte si primer pastu, ktorá má dole napísané ešte gesso. Vidíte, je taká, ako taká rečia plastelína, alebo je taká, má takú inú konzistenciu ako klasický samotný primer a tá konzistencia je taká krémovitá. Dá sa s ňou takto pracovať, že si ju zoberiete na štetec a pretriete ňou všetky tie vyrezané objekty, tvary, všetko, čo tá šablona obsahuje. Ako vidíte, že robím stále s tým istým štecom. Vždy ho dobre poumývam, medzi prstami ho tak vyčistím, vyžmicham a môžem ho použiť na ďalšiu prácu. Je výborné, keď sa vám tá šablóna nepohne. A teraz ju takto len dvihnete, štetec umiete a takisto aj šablónu chodte umyť.